Som rád, že ste sa opäť rozhodli sledovať reláciu Na okraj, ktorá mapuje takéto kultúrno-spoločenské dianie u nás v Bratislave. Tentokrát sme sa vybrali do takéto telocvične, kde sa hýbu rôzni ľudia na rôzne rytmy. A ja chcem byť v telke. Tancovať síce neviem, ale viem, že to, čo sa tu tancuje, to je swing. No a pokiaľ patríte do tej skupiny ako ja, že o swingu viete akurát to, že je to tanec, tak mám pre vás dobrú správu. Spolu so mnou je tu Charlie. Charlie, dobrý deň. Dobrý deň, prejem. Vy viete o swingu absolútne všetko, predpokladám. Takže čo to vlastne swing je? Swing je pôvodný americký tanec, ktorý začali tancovať černoši, čiže je to veľmi temperamentný, živý tanec, ktorý sa počas druhej svetovej vojny dostal na európsky kontinent americkými vojakmi. Odvtedy je tým Európa zachvátená. Černochov sme síce nikde nevideli, za to ľudí vysokých, nízkych, mladých a ešte mladších, tých sa na parkete natriasalo dosť. Že by to znamenalo, že swingovať môže ktokoľvek? Swing má tú výhodu, že ho môžu tancovať ľudia rôzneho veku, čiže aj v tento kolektív je toho dôkazom, že máme tu od 15 rokov do 60 rôznej váhy, od tých tenkých až po tie menej tenké osoby. A dá sa stratka robiť kedykoľvek, kdekoľvek a kdokoľvek. To znamená, že taký swing by som mohol tancovať aj ja napríklad, áno? No určite áno. Ja som tak vekovo medzi, váhovo medzi, vzrastovo takisto medzi. Tak čo by som sa musel naučiť ako prvé, aby som mohol začať tancovať swing? Stačí sa naučiť jeden jednoduchý základný krok, kde by ste spravili 6 krokov, dvakrát z jednou nohou, dvakrát z druhou a potom ich vystriedáte a swingujete. No to znie veľmi jednoducho, môžeme to aj vidieť, že ako to vyzerá ten základný krok? Áno, samozrejme. Poďme na to, poďme to spoločne skúsiť. Tak vyskúšame. Áno. Keď sme chlapi, tak začneme ľavou nohou. Áno. Spravíme dva kroky ľavou nohou. Raz, dva. Aha. Také kroky raz, iba. Dva, áno. Dva kroky pravou. Raz, raz dva. A teraz si prestriedáme nohy. Ľava. Ľava. A pravá. Pravá. A to je celé. Aha, čiže raz, dva, tri, raz, štyri, raz, šesť. Šesť krokov. Sweet, sweet Rosemary. Moja snaha zaswingovať základný krok bola síce pochválená, ale ako sa mi uznáte, vyzeralo to, ako by sa mi zadreli kolby. Možno je už čas na garančnú prehliadku. Za to Charlie mu a jeho Zuzke to tancovalo o 106, dokonca si dovolím tvrdiť, že až o 107. Charlie s aktívnym tancovaním začal pred neuveriteľnými 27 rokmi, čiže v čase, keď som sa chystal do prvej triedy základnej školy. Za ten čas ho postihli také tituly ako napríklad neoficiálny majster Slovenska v rock'n'role, či štvrté miesto na majstrovstvách sveta v boogie. Ako ostrieľaný tanečník dobre vie, čo je swing iný oproti ostatným tancom. Swing je v tom špecificky oproti iným tancom, že práve nie je nič napísané. Každý si tvorí sám tú choreografiu, ale nie tak, že si ju spraví doma, alebo že sa ju naučí v telocvični, ale že sa to vždy robí na tú hudbu, ktorú práve počúva. V tom je to perfektné, swingovať. Charlie Dance Studio, alebo ak chcete, Charlieho tanečné štúdio, bolo prvým a je jediným klubom na Slovensku, ktorý v roku 1997 odštartoval novú tanečnú tradíciu Boogie Woogie a swing. A len tak na okraj, vedeli ste, že swing a rock'n'roll majú niečo spoločné? Do swingu vznikol rock'n'roll, ktorý sa na Slovensku viac udomácnil. Čiže ak povieme niekomu rock'n'roll, to vie každý. A swing je nič iné než starý pôvodný rock'n'roll. Tak preto je mi ten tanec taký povedomý. V rock'n'role sú aj rôzne také akrobatické všelijaké figúry. Je to aj vo swingu? Vo swingu sú tie akrobatické figúry podstatne menej akrobatické, lebo akrobatický rock'n'roll je športová disciplína porovnávajúca sa s gymnastikou. Kdežto swing zostal tanečným, kde sa môžu robiť akrobatické prvky, ale nie tak, že sa vyhadzuje, že sa robia salta, ale určitým spôsobom tá partnerka sa prehadzuje, pomedzi nohy ide a podobne. Ale nie je to nutné. Spomínali ste, že vlastne tento tanec prišiel z Ameriky, ak si dobre pamätám. Ako sa mu darí na Slovensku momentálne?
No tak sa mu darí, ako vidíte, tento kolektív. Sme jediný kolektív na Slovensku, kto to robí. Tým, že Slovensko neoslobodila americká armáda, ale ruská, tak u nás ten swing nemáte korene. Takže ja som sa venoval predtým dlhé roky akrobatickému rock'n'rollu. Ten sa nemôže robiť do nekonečna. A preto som potom presedlal na tento swing, ktorý sa môže robiť ďalej. My sme ho tu založili a snažíme sa to rozvíjať, koľko sa nám darí. To, ako dopadlo oslobodenie Československa počas druhej svetovej, už nezmeníme, ale váš hlad po swingu rozhodne utíšiť môže internetová stránka www.charlie.sk, kde nájdete všetky potrebné infošky, kde, ako a kedy si môžete zaswingovať. Alebo sa jednoducho vyberte na tréning do Evangelického lícea na Palisády 51.